rozhodli ste sa pre neovlásiť. Ideme robiť predoperačný pohovor. Našim zámerom je, aby ste do diaľky mali nulové dioptrie na obidvoch očiach. Takže celá operácia pozostáva z dvoch samostatných krokov. Keď pôjdeme do operačnej sály, uložíte sa na lôžko a už celý čas budete len ležať. Robíme prvú časť, keď sa vytvára pomocou femtosekundového lézru flap, čiže lalok. Budeme robiť najprv pravé oko, potom ľavé. Ľavé je zatiaľ prekryté, napravené sa budeme rozmierač. Posunieme vás pod prístroj. Budete sledovať celý čas, čiže vy budete sledovať zelené príklad. Potom, keď sa približí, až sa dotkne, lézy sa prisajú, to tak zhruba 30 sekúnd. Vždy vás budeme informovať, že ešte na konci oko, ktoré už to má za sebou, preletíme. Keď budeme mať nejakú zdroj, bude prebierať samostatné odstraňovanie dioptrií. Tam zase budeme robiť nejakú prácu. Dobre? Idem sa pozrieť, či sme pripravení a sestrička si vám doberie. Tak sa to robí. Je fyziologická poloha. Teraz sa v tejto polohe už zostaňte, len sledujte zelené svetlo. Suction on. A takto zostaneme, teda sledujte len zelený kód, nehýbať sa, všetko je v poriadku. Po chvíľku sa zelený kód stratí, ale vy stále zostanete pozerať tým istým smerom. Ešte máme 5 sekúnd. Suction off. Výborne, očko preletím a ideme na ľavé. Move down. Move. A to isté ideme s ľavým. Suction on. Výborne. A v tejto polohe zostaneme zelené. Vy nič necítite, za chvíľku zmizne zelené svetlo, ale zostaneme tak, ako ste. Lapneme očko, nezapnite sa. Zelené svetlo, stále zelené. Polohy sú zelené svetlo. Máte potom vyberať rozberač. Tam papierovú vreckou, ktorú ti postáva na štúček a budeš len pod lidskými kostiami tak obtierať sa slzy. Nie obtierať očka. Žmurkať moc na to nesmieš. Dnes to budeš tam. Dnes budeš vidieť, ako to je pod vodou. Môže to trvať do večera. Endorfíny sú Ďakujem. Pustíte. Áno, iba do policie.
To som zabudla, že to tak... To som si neuvedomila. Vidíš sa zle. No, ale ty, to je dá sa to naozaj, je to lepšie ako ten císarský. A je to také fakt nepríjemné, že sú to oči. No, nálada výborná. Ako áno, ja vás vidím akurát, že cez vodu, ale mám pocit, že už to vás vidím lepšie ako bez okuliarov. Kam? Ja budem pustiť. A vy jste měla kolik Minus dioptrií? 3. No. Mám červené oči? Oj, ale... Počkejte, až zítra ráno manžela uvidíte, že? Že Až zítra ráno manžela uvidíte, vedle sebe ležet. to znamená, že to sme boli u internej lekárky, teda ohľad prvý a potom... My už neviem, prečo tak máme vyzerať, že máte takú mladú ženu. Thank